Deninská kobila je celkom krásna, no. Hlavne sa nechodíme každý deň bicyklovať, my chodíme väčšinou Bielý kríž a Ráča a tam. Prvýkrát som. Poručil by si? Určite áno, a to nebolo to nič strašné, boli tam síce nejaké stupaky, ale dalo sa to. Aj tie jazdy boli fajn, sa dali vychutnať. Oplatilo sa. Ani tak nešlo o ten kalvár, ale vyskúšať niečo nové. Takže ako spokojnosť veľká. Ja som išiel 40-ku. Brať veľmi dobrá, len musím matrénovať ešte viac kopca. Tie posledné mi dali zabrať. Doporučil by som aj ostatným, aby sa zúčastnili. Je to veľmi príjemný zážitok. Sport Service je vlastne prvýkrát generálnym partnerom tohto super podujatia, kde prišlo veľa ľudí a aj napriek menším zaváhaniam a pádom sme sa vlastne tešili na túto akciu, vyšla veľmi dobre a dúfame, že o rok sa uvidíme všetci na Sport Service v bratislavskom MTB maratóne. Takže majte sa všetci krásne, dovidenia, šťastné cesty domov a veľký potlesk, ďakujem pekne. O rok tu v Bratislave sa vidíme, tešíme sa na vás.